Topo, pozri, ja už nemám čo stratiť. Takže budem k tebe veľmi úprimná. Pretože už nechcem ďalej mlčať. Úprimná? Ako v čom? No, v tom, čo sa mi preháňalo hlavou, keď som ťa videla s tou vypočítavou Lolou. Počúvam. Bola to taká žiarlivosť, Topo, akú som nikdy v živote necítila. Topo, odkedy som odišla z tvojho bytu, všetko sa zmenilo, prisahám. Uvedomila som si, ako veľmi mi chýbaš a ako je mi veľmi smutno. Niektoré noci som nemohla spať a premýšľala som, aká som bola hlúpa, že som od teba odišla. Naozaj si to myslela? Topo, ty si ten najúžasnejší, najšľachetnejší a najčestnejší muž, akého som v živote stretla. Áno. Najlepší priateľ, akého si kedy mala však. Viac ako priateľ, Topo. Pozri, musela som od teba odísť, aby som si uvedomila, že som do teba absolútne a beznádejne zamilovaná. A teraz oveľa viac. Bola som hlúpa, že som zatvorila srdce láske, ktorú si mi ponúkal. Ani netušíš, ako veľmi to ľutujem. Jediné, čo by som chcela, je, aby si mi dal ešte šancu ti to dokázať. Aby si mi skúsil dať druhú šancu na šťastie. Myslíš, že je to možné, Topo?